Najprv som sa prihlásila, lebo som Adidas splňala kritérium, že som momentálne ešte na rodičovskej dovolenke a to bola ako kvázi jedna z podmienok. A ja sa rada vzdelávam, to znamená, že aby proste tá hlava dostala niečo iné, okrem toho, čo tam momentálne dostávam. Takže určite mať nejaký režim sadnúci, naučiť sa niečo získať, niečo sa naučiť. Takže asi takéto dve motivácie boli v tom. To, že to bolo vlastne, v zásade bola možnosť vybrať si dva časy, takže možnosť vybrať si jeden vhodný čas. To, že sa to dalo pozerať zo záznamu, určite mne veľmi dynamikou a aj odbornosťou vyhovoval lektor. Možno také zhustenie týchto informácií, keďže som trošku aj z fachu, bolo fajn vidieť aj niekoho iný pohľad na to, ako to funguje, lebo ja to pozerám v svoju optiku, ako teda konzultant, ako človek, ktorý tie otázky dáva. A teraz to bolo, že aha, teraz som ja ten, ktorý si môže tú prácu hľadať. Práci v zásade budem, predpokladám, keď ešte nepracujem, efektívnejšia v niektorých tých nástrojoch, ktoré si tam preberali. Partner, manžel, niektoré tieto veci vlastne používa aj SharePoint, aj OneDrive. A ja som nechápala, o čom rozpráva. A tým pádom minimálne už mám predstavu, o čom rozpráva. Viem, ako to tam vyzerá, takže nie je to naozaj pre mňa tá abstraktná vec. Určite áno. Do akej miery to možno bude v rámci IT, to neviem povedať, ale pokiaľ by tam boli zaujímavé kurzy, áno, lebo vždy doteraz v každom zamestnaní som sa všetko musela naučiť doslova do písmena od píky, keďže každá spoločnosť mala internet databázy, internet systémy. Takže vlastne sa učím celý život a po roku a pol mi to vlastne chýbalo, preto som našla aj tento kurz, takže áno,